Tak priatelia, pozdravujú vás Kolárovci z Podvysokých Tatier a dnes špeciálne po dlhom čase ideme do Trenčína, tak veľmi sa na vás tešíme, ale dobrá správa, pretože koncerty sa rozbiehajú, máme naplánované nejaké amfiteátre a nejaké súkromné koncerty. Áno, všetky informácie sa dozviete na našej stránke www.kolárovci.sk v sekcii Naše akcie. Pekné slnečné leto a plné dobrej muziky vám praje kapela Kolárovci.